Vítajte na webinári, ktorý sa volá Lekárne v digitále a dnes sa budeme baviť o všetkých možných online marketingových príležitostiach zrovna pre segment lekárne. Moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem ako senior konzultant v výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital. Máte nazdielanú prezentáciu a postupne si ňou prejdeme. Čokoľvek sa budete chcieť spýtať, tak neváhajte a otázku položte cez Slido. slido.com a event code je lekárne. Takže poďme na to. Okrem toho, že teda pracujem v agentúre Basta Digital, tak som aj Google Certified Trainer pre oblasť Google My Business, čiže venujem sa okrem iných vecí aj lokálnemu marketingu, čo je pre lekárne veľmi prínosné podľa môjho názoru. Keby ste ma chceli sledovať a obsah, ktorý zverejňujem, tak je to možné na sociálnych sieťach LinkedIn alebo Twitter, URL-ky sú na slajde. Tu sú klienti z oblasti zdravia, s ktorými sme spolupracovali v posledných 2 rokoch, čiže ako vidíte, lekáreň medzi nimi nie je, ale máme nejaké know-how nazbierané za tie roky z týchto klientov. Moja otázka na vás, teraz ešte začiatkom webinára, je, ktorá online marketingová taktika je pre vašu lekáreň kľúčová? Odpovedať môžete cez Slido, slido.com, event code je lekárne a možno sa tak spolu zosúladíme, aby sme videli, že potom, keď si porovnáme tie výsledky toho auditu, že či to na tom aj vidno, na tých výsledkoch lekárni online marketingu. Čiže na výber tam máte rôzne online marketingové taktiky alebo kanály, napríklad e-mail marketing, lokálny marketing, optimalizácia pre vyhľadávače, čiže SEO, reklama o vyhľadávaní, uvidíme, že sa nám to tam postupne naplňa. Obsahový marketing, sociálne siete, čiže všetko, čo v online sa dá robiť v podstate. A vidíme, že už 9 ľudí odpovedalo, že najviac sa venujete. Zatiaľ to vychádza, že reklame vo vyhľadávaní, čiže taká okamžitá pomoc, okamžitá návštevnosť, ktorú viete získavať, relevantná na kľúčové slova, ktoré si vyberiete, či už sú to produkty alebo kategórie. Počkáme ešte možno, že do 15 alebo 20, aktuálne nás je na webinári 32. Drvivá väčšina z vás by mali byť ľudia, ktorí pracujete na marketingu v lekárniach alebo všeobecne nejakým spôsobom pre lekárne možno ako agentúry. Takže vidíme, že reklama vo vyhľadávaní PPC je taká taktika, ktorej sa venujete najviac a potom optimalizácii pre vyhľadávače. Čiže SEO a tretie e-mail marketing. Prekvapivo nízko je lokálny marketing, keďže väčšina lekární má aj kamenné prevádzky a nie málo. Čiže tam podľa mňa hneď už teraz vidíme, že je možno, že jedna z tých príležitostí, do ktorých sa oplatí pozrieť alebo sa o ne oprieť. Takže polovica z vás odpovedala. Veľmi pekne ďakujem. Ešte sa vás cez Slido budem pýtať, čiže si ho možno, že nechajte otvorené a aj akékoľvek otázky budete chcieť sa spýtať, tak je to možné práve cez Slido. Príležitosti, ktorým sa ideme venovať, sme rozdelili do 7 oblastí. Spomínané organické vyhľadávanie, platená reklama na Google, obsah na webe, sociálne siete, e-mailový marketing a lokálny marketing. Najprv však začneme situáciou na trhu. Ako sme na tento audit išli? Pozreli sme sa na voľnopredajné lieky, ktoré podľa štatistík, ktoré sme našli online, tvorili 80% z predaja liekov na Slovensku v roku 2020 a tie nám slúžili ako taký dátový základ toho, keď sme sa snažili vaše online marketingové aktivity vyhodnocovať. Toto je skôr pre zaujímavosť, ale možno, že niekto vie využiť aj biznisovo alebo v online marketingu. Spolu týchto 2800 slov sa hľadá viac ako 500 000 krát za mesiac. A keď sme si ich rozkategorizovali do kategórií, aby sme nepracovali s tým iba ako s celkom, tak najhľadanejšie sú produkty týkajúce sa vitamínov alebo detoxikácie, potom nasledujú lieky na zlepšenie dýchania, aby som tak mohol povedať, nádcha, chrípka, a potom dermatológia, telo, pohyb a tak ďalej a tak ďalej. Najmenej hľadané z tých, ktoré sme analyzovali, boli lieky na
alergie, alebo napríklad medzi tie najmenej hľadané patrili homeopatika. Takže toto je ten dátový základ, ktorý sme používali pri väčšine toho auditu. Okrem celkového objemu hľadanosti je možné vyhodnocovať aj nejakú sezonalitu tých z vás, čo okrem teda marketingu pre lekárne vidíte aj možno, že do nejakého predaja, tak to asi viete, ako sa to hýbe, keď to ľudia reálne kupujú v lekárniach. Ale v tých dátach je možno vidieť aj nejaké zmeny počas roka. To znamená, že z tohto grafu vidíme, že väčšina voľnopredajných liekov sa predáva plus minus rovnako počas celého roka. A niektoré kategórie však tam majú nejaké výkyvy, napríklad produkty týkajúce sa vitamínu alebo detoxikácie. Tam vidíme, že sú také obdobia na jeseň alebo pred zimou a na jar. A podobne to je s dýchaním, že má to nejaké výkyvy počas roka. Na čo je táto informácia využiteľná? No napríklad na to, keď plánujete nejaké kampane, tak viete, že kedy zhruba treba začať s komunikáciou nejakých zliav, akcií alebo nejakých nových zaujímavých produktov, kedy začína ten pík. Všetky tieto dáta máme samozrejme k dispozícii. V prípade záujmu môžeme sa potom dohodnúť na osobnom odprezentovaní tohto auditu, možno aj s detailami pre konkrétne vašu značku alebo vašu sieť lekárni. Share of search. Share of search, najprv poviem, čo to znamená a ako to viete využiť. Keď sme pozerali do vyhľadávania, čiže ako ľudia hľadajú lieky, pozreli sme sa aj na to, ako hľadajú konkrétne značky lekárni a či sa to nejako mení. Na tomto slajde vidíme výsledky analýzy Share of Search reportu, kde vlastne pozeráme, koľko ľudí hľadá konkrétnu značku lekárni. Do tejto analýzy sa nám vošli len 4 najhľadanejšie značky, teda išlo o sieťové lekárne alebo o jeden z tých väčších e-shopov, konkrétne Dr. Max, Benu lekáreň, Pilulka a Moja lekáreň. V Share of Search analýze pozeráme, aký podiel zo všetkých tých vyhľadávaní značiek lekárni zaznamenáva tá, ktorá lekáreň. Čiže Dr. Max v priebehu posledných 12 mesiacov, ak sa nemýlim, áno, hľadajú ľudia niekedy v januári až 60% krát zo všetkých možných lekární alebo značiek lekárni až zhruba 60% krát. To bolo niekedy v januári 2019. Teraz v marci situácia je veľmi podobná, ale je tam vidno nejaký pokles. Čiže táto zelená čiara znamená, koľko ľudia hľadali, keď hľadali konkrétnu lekáreň, koľko z toho hľadali Dr. Max. Čiže vidíme, že drvivá preváha Dr. Max. Ale čo je na tom zaujímavé, je, že ten podiel Dr. Max pomaličky klesá za posledných 12 mesiacov. Ostatné značky, Benu lekáreň, Pilulka, Moja lekáreň, boli na tom podstatne horšie pri tomto, pri vyhľadávaní konkrétnej značky. Avšak napríklad Benu lekáreň aj Pilulka v tomto stúpajú. To znamená, že z toho koláča vyhľadávaní všetky značky lekárni si odrízajú postupne trošku viacej a Dr. Max postupne trošku menej. Toto by, tu by sme mohli aj skončiť, avšak zaujímavé nasleduje ešte potom. Človek, ktorý Share of Search začal popularizovať, veľký marketingový guru Les Binet, tvrdí, že podiel na vyhľadávaní, čiže Share of Search, s niekoľko mesačným predstihom, to obdobie býva rôzne podľa segmentu, a predbieha Share of Market. To znamená, stúpajúci Share of Search by mal znamenať stúpajúci podiel na trhu tej ktorej lekárne. Podobne pri klesajúcom. Čiže okrem toho, že to je pekný graf, tak môžete ho použiť aj ako nejaký varovný signál, či už v tom pozitívnom, negatívnom slova zmysle, že možno, že treba trošku pridať v budovaní značky alebo v komunikácii značky. Tu je to aj v číslach, to nebudem veľmi dlho času tráviť na tom, tu vidíme tých lekární aj viac, či vidíme, že pri väčšine lekární ten share of search bol naozaj nízky a vidíme tam aj tú zmenu, čiže pri Dr. Max ide o pokles o zhruba 4,3% a pri Pilulke Benu lekáreň tam ide o náraz zhruba 3, respektíve 2%. Takže to je Share of Search. Keby vás to zaujímalo detailnejšie, tak na tejto URL adrese bit.ly/sos lekárne nájdete
klikateľný Share of Search report urobený v Google Data Studio, čiže môžete si tam preklikať, vybrať iba tie značky, ktoré vás konkrétne zaujímajú. Čiže ak ste napríklad niektorá z tých menších sieť lekární alebo menšia lekáreň, tak si môžete tam porovnať váš Share of Search s rovnocennými konkurentami. Nemusíte sa porovnávať s tými najhľadanejšími. Je tu aj otázka v slajdo, jak dlho trvalo očistiť Share of Search irrelevantní fráze súvisejúci s pilulkou. To si neviem naozaj, keďže som ten report nevyrábal, ale môžem sa spýtať nášho tímu, ktorý to mal na starosti a môžeme vám to potom poslať spolu so záznamom tohto webináru. Neviem presne, ako dlho trvalo to očistenie, ale naozaj pri tomto Share of Search reporte je potrebné tie kľúčové slova nejakým spôsobom čistiť, pretože niekedy tie lekárne majú generickejšie názvy a potrebujeme mať tam iba relevantné dáta, samozrejme. Pri takých názvoch ako Dr. Max to je samozrejme podstatne jednoduchšie, keďže sa veľa vecí nevolá Dr. Max. Keby vás Share of Search zaujímal, tak si môžete pozrieť viac informácií o tejto metrike, ktorá je, povedzme, taká neokúkaná ešte. Nie je dnes veľa firiem, ktoré by ju mali vo svojom marketingovom reporte, tak si môžete vypočuť podcast Doba digitálna, na tú tému som tam rozprával s Tonym Dubravcom, alebo blog na našom webe Basta Digital. Takže tam je viac informácií o tom, ako sa táto metrika dá využiť. Čo znamená. Poďme sa pozrieť už na jednotlivé marketingové príležitosti. Začneme organickým vyhľadávaním. Pozreli sme sa na veľké množstvo kľúčových slov, to som už spomínal, 2800 kľúčových slov s väčšinou názvy alebo kategórie voľnopredajných liekov. Toto tu na chvíľku vypnem, aby sme tu, nám to tu nevadilo. Paralen, keď dáte do Google, výsledky vyzerajú zhruba takto. Čiže toto sme analyzovali pre 2800 rôznych výrazov. Zaujímalo nás to, kto sa tam umiestňuje, keď to vyhľadávame, či sú to lekárne, alebo to je niekto iný, a akú má z toho vyplývajúcu potenciálnu hľadanosť. Takže takto vyzerá ten príklad. Vyšlo nám z toho, že zo všetkých možných vyhľadávaní názvov alebo kategórií voľnopredaných liekov iba menej ako polovica návštev končí na webe lekárni. Tu je vidno, aká odhadovaná návštevnosť je po jednotlivých tých kategóriách. To znamená, že keď máme napríklad kategóriu vitamíny, tak lekárne zo všetkých možných vyhľadávaní vitamínov získajú na svoje weby, všetky lekárne, čo sme pozerali, zhruba 10% vyhľadávaní. Veľkú časť, minimálne rovnakú, získajú iné weby, čo sa tým myslí iné weby, rôzne e-shopy s výživovými doplnkami a tak ďalej a tak ďalej. A sledujte ten červený stĺpec, ten je zaujímavý. To sú rôzne databázy liekov, ktoré nič nepredávajú, ale zverejňujú rôzne príbalové letáky, čo prirodzene ľudí zaujíma, keď nejaký liek idú teda užiť, tak niektorí možno, že príbalový leták nemajú, alebo stratili, alebo nerozumejú a tak ďalej, vyhľadávajú. Existujú také databázy, ako sme to videli aj od tie dva slajdy skôr, ako napríklad ADCSK, ktoré tej návštevnosti získajú takisto veľmi zaujímavé percento. Čiže vidíme to po kategóriách pri vitamínoch, databázy získajú relatívne maličko, ale napríklad pri liekoch na dýchanie, nadchu, chrypku a tak ďalej získajú celkom zaujímavý kus toho koláča. Čiže vidíme, že lekárne, to je tento tmavý stĺpec, čiže zhruba 10% pri vitamínoch, dýchaní takisto a postupne potom to klesá. Čiže menej ako polovica toho, čo ľudia hľadajú v Google, týkajúce sa voľnopredaných liekov, končí na webe lekárni. Kto má tie organické návštevnosti najviac? To vidno na tomto grafe. Tu kráľuje pilulka Dr. Max, ktoré zhruba z toho, čo tie lekárni získajú, tak zhruba 60% zoberú si pilulka Dr. Max. Ostatné lekárne alebo siete lekární tej organické návštevnosti majú menej. Podotýkam, že sme sa pozerali najmä na voľnopredajné lieky a tie najpredávanejšie. Je možné, že ostatné weby lekární získavajú organickú návštevnosť cez iné kľúčové slova, avšak dovolím si tvrdiť, že tie nedosahujú hľadanosť ako tieto voľnopredajné lieky. Spomínal som, že je to viac ako 500 000 vyhľadávaní mesačne. Čiže takto si vedú jednotlivé lekárne v organickom vyhľadávaní a kráľujú pilulka Dr. Max, ktoré si z nej zoberú najviac. Čo vám k tomu povedať?
treba robiť optimalizáciu pre vyhľadávače, aby ste sa pobili o tú organickú návštevnosť ďalšie, nielen tieto dve najväčšie žrúti organiky, ako som to nazval. Čiže to je k organickému vyhľadávaniu. Platená reklama na Google, to je, ak si dobre pamätám z toho, čo ste povedali, tá prevažujúca online marketingová taktika alebo aktivita, ktoré sa lekárne venujú. Pozreli sme sa na veľmi veľa reklam, ktoré spúšťajú lekárne na Google SK. Reklamy, to je to, čo teraz vidíte na slajde. Sú tam okrem týchto obrázkových, čo je tzv. Google Shopping, aj textové reklamy, a my sme sa zamerali práve na tieto textové reklamy, pretože z nich vieme vyčítať možno, že viac toho, čo lekárne sa snažia komunikovať a ako sa snažia potenciálnych zákazníkov zaujať. Čiže takto vyzerajú reklamy, keď vyhľadávam napríklad Vobenzym. Iba polovica reklám, ktoré sa tam zobrazujú, čiže inzerenti tam spúšťajú nejaké reklamy, iba polovica patrí lekárňam. Kto iný tam inzeruje, okrem lekárni, čiže lekárne z tohto koláčika, je to táto tmavá časť, táto polovička, napríklad značky liekov. To znamená, aj samotní výrobcovia liekov, farmafirmy, inzerujú vo vyhľadávaní a takisto si z toho niečo berú. To je tento modrý trojuholník, alebo jak to nazvať, modrý úsek. Takisto sú tam iné e-shopy, čiže už spomínané e-shopy s rôznymi výživovými doplnkami. To je táto sivá časť, zhruba 14%. To je táto žltá časť, zhruba 17%. Takisto porovnávači. Čiže väčšina lekární, čo sme pozerali, tí, čo majú e-shop, sú na Eureke a tie z tých reklamách sú aktívne takisto. Tu nie je tá situácia rovnaká ako pri organickom vyhľadávaní, pretože tu si najviac z toho, čo si lekárne ukusnú v platenom vyhľadávaní, zoberie lekáreň Benu. Čiže sieť lekárny Benu lekáreň zoberie z toho najviac, zhruba tretinu, a potom ide Dr. Max, potom je tabletka. Čo sa týka pozícií reklám, tak tie sú celkom dobré. Čiže už keď niekto v platenom vyhľadávaní v tých textových reklamách aktívny je, tak to zväčša robí celkom dobre, že nie je tam niekde na konci strany výsledkov vyhľadávania, ale na celkom dobrých pozíciách. Avšak naozaj, že len 3-4 lekárne alebo siete lekárne sú tam aktívne. Čo k tomu povedať ako príležitosť? Treba do toho investovať viac, samozrejme, keď to máte nastavené dobre, efektívne, prináša to naspäť nejaký obrat v e-shope. Odporúčame tú investíciu zvýšiť, aby ste sa vo výsledkoch vyhľadávania v tých platených zobrazovali častejšie, viac a vyššie. Nepozerali sme sa však len na takúto kvantitu, že koľko tam kto figuruje, koľkokrát sa tam objaví, ale aj čo tam hovorí, aké sú tam komunikované nejaké benefity v tých reklamách, prečo by som si mal nakúpiť zrovna v lekárni napríklad Dr. Max. Hovoria mi, že majú viac ako 300 odberných miest, čiže lekárni, kde si môžem nakúpiť, alebo že mi poradia 24/7, alebo nejaké zľavy. Napríklad Benu lekáreň hovorí takisto podobné benefity, koľko lekární po Slovensku, kde si môžem produkty vyzdvihnúť a dokonca, že osobný odber je zadarmo. Takže toto myslím tými analyzovanými benefitmi, na ktoré sme sa pozreli. Ak nejaké benefity lekárne komunikujú, rozdelili sme ich do týchto kategórií. Najčastejšie to býva rýchla doprava. To vidíme, že to je tento prvý stĺpec grafe. To je to, čo lekárne najčastejšie hovoria. Prípadne vernostný klub a počet odberných miest. To je to, čo hovoríte, ak teda ste zástupcovia lekárni, hovoríte najčastejšie. Ďalšie veci, čo sa tam vyskytovali, boli napríklad poradenstvo, čiže že nie len predáte, ale aj poradíte, nejaké ceny, zľavy a potom veci ako osobný odber zadarmo, doprava zadarmo. Takže to sú benefity, ktoré sa v tých reklamách vyskytovali. Až prekvapivé bolo, že tých benefitov používali lekárne relatívne veľa. To znamená, že pokojne 4-5 najaktívnejší z toho boli potom i lieky, Benu lekáreň, e-tabletka, Dr. Max. Boli niektorí z vás, napríklad Giga lekáreň, ktorý zťažka jeden benefit. Čiže čo z toho vyplýva pre vás? Čím viac
nepovedal by som, že čím viac, tým lepšie, ale skôr vyberte si také skutočné benefity, medzi ne radím určite napríklad počet tých odberných miest a používajte ich veľmi konkrétne, čiže vyhnite sa nejakým všeobecným benefitom. Čo tým dosiahnete? Viac ľudí zaujme tá reklama, viac ľudí na ňu klikne, pre viac ľudí bude pôsobiť dôveryhodne. Od plateného vyhľadávania sa posuňme na obsah na webe, to, čo tvoríte, čiže môže to byť nejaký blog, články a tak ďalej, akýkoľvek obsah, ktorý tvoríte. Iba dve lekárne alebo siete lekárni sa tomu venujú, povedal by som masívne, alebo že veľmi, veľmi aktívne aj v roku 2021. Na tomto grafe vidíme, ktorí to sú. A je to Moja lekáreň a Lieky24.sk. Títo hráči na trhu, alebo tieto lekárne publikujú články aj v roku 2021, alebo nejaký obsah, pričom Moja lekáreň v tom naozaj kráľuje celkovo, keďže nejakého obsahu, teraz nebudem definovať akého, či dobrého alebo zlého, vytvorila najviac aj v minulom roku. Taký Dr. Max obsah nejaký síce tvoril táto sieť lekárni, ani nie najviac, čo nie je samozrejme niečo, čo by tak že nutne malo byť, ale v roku 2021 trochu keby došiel dých. Takže tí, ktorí v tomto grafe majú aj nejaký kúsok červeného v tomto stopci, tak tí tvoria obsah aj tento rok. Tí, ktorí iba tmavomodrí, tvorili minulý rok. Čiže vidno tú aktivitu v obsahu marketingu a tými zelenými fajočkami sú teraz označené tie lekárne, ktoré trochu aspoň trochu pozreli aj na to, že či ten obsah je dobre optimalizovaný pre vyhľadávače, čiže robili tzv. Nejaké základné SEO. Takže vidíme, že napríklad Pilulka, ak nejaký obsah tvorila, nejaký zanedbateľný objem tvorí aj tento rok, tak veľmi na nejakú šancu, aby sa umiestňoval v organickom vyhľadávaní, nehľadí tí, ktorí tam tú zelenú fajočku máte podľa nášho kvalifikovaného odhadu. Ospravedlňte, ak sa naozaj snažíte a nevšimli sme si to, tak tí z vás, ktorí tú zelenú fajočku tam máte, tak tí zjavne niečo pre to SEO robíte. Tu je ukážka, keď niekto si trošičku dá záležať na tom, či sa ten obsah, s ktorým sa narobíte a vytvoríte ho aj umiestne v Google. To je ukážka, keď sa to podarí. Dr. Max, chrápanie napríklad hľada sa mesačne 130 krát a Dr. Max tam figuruje celkom fajn. Lekáreň v kocke, takisto obsah na chrápanie, s ktorým si niekto dal tú námahu, vytvoril ho, tak sa na prvej strane v Google nenachádza. Čiže ušla príležitosť, tak by som to povedal. Obsahom marketingu všetko, poďme sa pozrieť na sociálne siete. Pripomínam, že akékoľvek otázky máte, môžete ich klásť cez Slido, slido.com, event code je lekárne. Tie dve, čo tam sú, tak zodpoviem, ako skončím. A poďme sa pozrieť na sociálne siete. Kamarátite sa s nimi alebo nie? 13 top hľadaných lekární, čiže to sú tie, ktoré ľudia najčastejšie vyhľadávajú, aktívne komunikuje na sociálnych sieťach. Nie každému však z toho prichádza naspäť nejaký efekt. Na tomto grafe vidíme tých, ktorí najviac publikujú, to sú tí, ktorí majú ten tmavomodrý stĺpec vysoko, čiže vidíme, že Moja lekáreň nielen tvorí obsah na webe, ale aj na sociálnych sieťach najaktívnejšie a Giga lekáreň nasleduje tesne za ňou. Viacerí väčší hráči by som to nazval, ako napríklad Dr. Max alebo Benu, tak toľko toho obsahu na sociálnych sieťach nevytvoria. Avšak na tomto grafe vidno aj jednu ďalšiu zaujímavú vec a to je, že či sa tá aktivita v komunikácii odráža na počte interakcií, ktoré tí ľudia, potenciálni zákazníci s lekárňami majú, čiže lajky, zdieľania, komentáre. Vidíme napríklad tu Giga lekáreň veľmi aktívna pri publikovaní, avšak efekt žiaden takmer, čiže veľmi malé počty lajkov, zdieľaní alebo komentárov. Naproti tomu napríklad taký Dr. Max alebo e-tabletka s oveľa menšou produkciou obsahu, oveľa viac lajkov, zdieľaní, komentárov, čo samozrejme nejakým spôsobom odzrkadluje aj zaujímavosť toho obsahu alebo kvalitu toho obsahu. Čiže ako vo všetkých doterajších grafoch z tohto auditu marketingových príležitostí pre lekárne vyplýva, v každom z tých online marketingových kanálov sú aktívni, tak 3, 4 a 5
a zvyšok nie, čiže z toho je jasné badať nejaký potenciál, že nie je tam nejaký obrovský pretlak. Ak dnes niektorá z vás, niektorá lekáreň začne tvoriť kvalitný obsah na sociálnych sieťach, bude ho promovať, tak nebude mať obrovitanskú konkurenciu, že by to robili ďalších 20 hráčov, pretože to robia väčšinou tak 3, 4. Čiže tí z vás, ktorí tu majú tie stopčeky vyššie všetky, tak tým tá komunikácia v sociálnych sieťach ide v zmysle toho, že tvoríte nejaký zaujímavý obsah. Na Instagrame to je veľmi podobné, čiže opäť vidíme tu hoci menšie počty príspevkov, ale veľmi podobný výsledok, čiže doktor Max, pilulka, e-tabletka, povedzme, s tým obsahom najzaujímavejším, najviac lajkov, komentárov. Tu Giga Lekáreň síce v produkcii obsahu nekraľuje, ale rovnako vidno, že tých interakcií je veľmi maličko. Takže tam je možno, že zaujímavé sa pozrieť na to, aký obsah publikujeme. Keď sú tie príspevky dobre, výrazne vám pomôžu vybudovať komunitu na sociálnych sieťach, tvorenú z... Predpokladám, že primárne z ľudí, ktorí už sú vašimi zákazníkmi, ale môžete ich takto opakovane oslovať. Bez aktívnej reklamy sa však stratia akékoľvek príspevky na sociálnych sieťach. 12 lekární má spustené reklamy na sociálnych sieťach. Na tomto, na tejto tabulke je síce trošku môže pôsobiť komplikovane, ale akékoľvek sivé alebo bledočervené miesta naznačujú, že zrejme taký typ reklamy na sociálnych sieťach tá, ktorá značka nepoužíva. Čiže napríklad pri Benu lekárni sme z toho, čo sme videli z reklamy na sociálnych sieťach, reklamy pod dotykovanie príspevok, nevideli reklamy, ktoré by mohli byť remarketingom alebo by promovali samotnú značku. Ale napríklad veľmi dobrý prístup k promovaniu opusteného košíka, keďže Benu lekárni, ako viaceré z vás, máte aj e-shop. Čiže vidíme, že... Toto je Facebook, Instagram, Messenger na Facebooku a toto je práca s publikami. Vidíme, že títo, čo sú v tej tabulke hore, tak väčšinu z toho spustené majú. Dr. Max napríklad Facebook, či reklamu v Messengeri, zdá sa, že nevyužíva a zdá sa, že ani prácu pokročil s prácu s publikami. Tu aj vidíme počet reklam, podľa toho sú tie jednotlivé poisťovne lekárne zoradené, čiže vidíme, že Benu má tých reklam najviac, lekárne v Kocke druhá, tretia, pilulka a potom to postupne klesa tých, ktoré sú aktívne spustené. Tu sú tri príklady, veľmi dobré ukážka reklamy na opustený košík od Benu lekárne. Tu zdá sa práca s remarketingom od lekárne Lieky 24SK, že zdá sa, že toto, keďže tu ukazuje konkrétny produkt, je práca s remarketingom a toto je ukážka reklamy, ktorá promuje samotnú značku. Čiže z tej tabulky vyplývalo, kto ako sofistikovane pracuje s reklamou na sociálnych sieťach. A ja k tomu len doplním, že práca s reklamami typu budovanie vlastných publík, opätovné oslovovanie návštevníkov webu cez remarketing môže priniesť opakované nákupy. Čiže takisto je aj v týchto reklamách na sociálnych sieťach príležitosť. Poďme k e-mailovom marketingu, už máme len 2 minúty, alebo 3, keďže som začal trochu neskôr. Zo 17 prihlásení, dali sme si tú prácu, prihlásili sme sa k odberu newsletter alebo noviniek z viacerých z vás, od všetkých z vás, ktorí to na tom webe na viditeľnom mieste ponúkate, čiže nejaký e-mailový marketing robíte. Zo 17 prihlásení k odberu noviniek nám prišlo 42 newsletterov za 30 dní. Najaktívnejší Dr. Max, ktorý poslal tých newsletterov za ten čas až 13. Z tých, čo sme sa prihlásili, zdá sa, že iba 7 lekární sa aktívne venuje e-mailov marketingu, nie všetci rovnako aktívne. Väčšinou posielate e-maily s akciami, zľavami alebo dopravou zadarmo. Zdá sa, že len pilulka.sk skúšala newsletter nejaké bez zľavy s nejakým obsahom. Čiže tu vidno, kto možnosť prihlásenia do newslettera má, týchto 12. Od 8. miesta do 12. nám žiadny newsletter neprišiel za celých tých 30 dní, takže možno sme zrovna netrafili obdobie, keď ste posielali, ale vedzte, že niekto za ten čas poslal tých newsletterov až 13, Dr. Max konkrétne, Benu lekáreň 9, moja lekáreň 9. Takže takisto vidno, že nie každý sa e-mailovom marketingu venuje. Ak ho ešte nerobíte, začnite, robia to tak aj vaši konkurenti. Lokálne vyhľadávanie, čo tým myslím, mapy Google, čiže lokálny marketing, lokálne vyhľadávanie, takto vyzerá profil konkrétnej lekárne v mapách Google, aby ste vedeli, o čom
hovorím, toto je konkrétne Dr. Max na obchodnej. Moja otázka na vás cez Slido je, či máte prístup ku všetkým profilom vašich lekární v mapách Google. Volá sa to aj Google My Business, ten profil. Slido.com, event code lekárne a zaujíma ma, či k ním máte prístup. Už 5 z vás odpovedalo, počkajme aspoň do 10, keď pôjdete rýchlo, tak aj do 15. Som zvedavý, či ste teda presvedčení, že máte prístup ku všetkým. Viaceré veľké siete, čohokoľvek, napríklad čerpacích staníc alebo bankomatov bank som videl, ktoré síce tvrdili, že majú prístup, ale vo výsledku potom sa ukázalo, že nemajú, takže máme 10 odpovedí. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Polka z tých, čo odpovedáte, tvrdíte, že máte prístup ku všetkým, ale vidíme, že naozaj veľké percento nie. Čo je naozaj bežné, netrápte sa tým, ale je to zároveň znak toho, že by ste sa tomu možno mohli venovať, aj tí z vás, čo neviete, takisto. Je to naozaj častý jav. Tu vidno, ako to vyzerá v lokálnom vyhľadávaní alebo v mapách Google. Priemerný počet recenzií na jednu pobočku, na jednu lekáreň a priemerné hodnotenie. Čiže vidíme, že najviac hodnotení na jednu lekáreň má Benu lekáreň. Na tomto grafe by som chcel byť v pravo hore, čiže má tých hodnotení veľa a má ich čo najlepšie. Že Benu lekáreň ich má zo všetkých týchto, čo sú tie sieťové lekárne, to sme najviac pozerali, má ich najviac v priemere na jednu pobočku a Plus lekáreň má najlepšie hodnotenia. Čiže tu by ste mali vedieť, ako na tom ste a ak sa cítite tam neprávom, že príliš vľavo ste, že to priemerné hodnotenie nemáte nejaké vysoké, tak možno zapracovať na tom, ako tie pozitívne hodnotenia získavať. Veľa z vás, sieťových lekární, používa nekonzistentné názvy. Čiže buď tam do toho dávate názov obchodného domu, v ktorom sa lekárne vyskytuje, alebo ulicu, vedzte, že to je proti pravidlám. Tam má byť iba názov značky. A tých variantov názvov, napríklad Dr. Max z 311 nájdených profilov v mapách Google, používa až 263 rôznych variantov. Čiže značí, že naozaj asi ide o to, že tam dávate ulicu, to nie je úplne správny postup. Taká Benu lekáreň, 101 nájdených profilov, iba 9 variantov názvov. Zo všetkých týchto čísel však vyplýva, že zdá sa, že nikto nejak veľmi konzistentne a cieľene nepracuje s Google My Business tak, ako treba. Čiže či už sú to konzistentné názvy, alebo aj vyplnené informácie. Viacerým z vás napríklad chýbajú telefónne čísla. Tu vidíme, ako to vyzerá. Lekáreň Plus vo Vrabloch, žiadne telefónne číslo. Čo to indikuje? Indikuje to, že sa s tým nepracuje. Nemáte na to proces, to znamená, možno, že ani netušíte, že tam tie čísla nie sú. Asi niektorí ani nemáte prístupy k tým profilom. Čo to môže ďalej znamenať? Neaktuálne otváracie hodiny, nepresné informácie, možno, že lekáreň pribudne, zavrie sa, nedoplníte, neodstránite a vo výsledku nespokojnosť potenciálneho zákazníka. Otočí sa napätie a pôjde do inej lekárne. Takže vidíme tam príležitosť. Dá sa tam, nebudem hovoriť teraz ako, ale zverejňovať rôzne zaujímavé informácie, okrem takých tých pragmatických, ako sú otváracie hodiny. Napríklad aj rôzne akcie, letáky a tak ďalej. To všetko do tých profilov môžete dostať, keď s tým budete cieľene pracovať. Často komentáre bez odozvy, ako vidíme v tomto prípade od rôznych lekární. Spodná je napríklad Dr. Max, veľmi zaujímavá recenzia. Čiže ostávajú bez odozvy. To indikuje to, že to nikto reálne nesleduje. Prinesie vám to vyššiu viditeľnosť, ak s ním začnete pracovať. Audit je u koncu. 5 minút som to preťahal, veľmi ma to mrzí. Tento tím vytváral audit pre lekárne. Za čo veľmi pekne ďakujem. A máme priestor na to, aby sme si to zosumarizovali a potom na vaše otázky. Čiže najväčšie príležitosti z nášho auditu, ktoré vyplývajú pre lekárne, začať pracovať na lokálnom marketingu, čiže mapy Google, mám všetky profily a proces na to, ako aj aktualizujem a ako tam komunikujem, zaraďte to do marketingovej stratégie. Potenciál z reklamy na sociálnych sieťach využívajú iba niektorí z vás, nazveme ich vyvolení. Čiže je tam príležitosť, nie je tam až taká obrovská konkurencia. Či už sú to príspevky alebo reklama na sociálnych sieťach. Zvyšné oblasti, ako je SEO, PPC reklama, newsletter alebo obsah, vždycky dominujú 2 až 4 lekárne. Opäť, nie je tam taká veľká konkurencia, odporúčam.
zapracovať. Nemusíte si brať všetky možné marketingové taktiky v online, vyberte si niektoré, ale všade sa zdá, že príležitosti sú. A poďme na otázky. Trápi vás viacerých, že share of search na Data Studio nefunguje. To ma veľmi mrzí, že nefunguje, ale vedzte, že do pár minút fungovať bude. Data Studio je od Google a nie vždycky funguje, takže niekedy sa pokazí, ale existuje ten report, nevymyslel som si ho, čiže keď si ho refreshnete o hodinu, sľubujem, že bude fungovať. A ďakujem za každopádne za upozornenie. Otázky môžete klásť cez slido.com, lekárne. Tí z vás, ktorí majú od vedenia povolené iba do pol, ale už dávno odišli, tak to ma mrzí. Tí z vás, ktorí musíte odísť, veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ale ja ešte im odpovedám na vaše otázky. Takže keď nejaké máte, neváhajte, môžete ich položiť cez slido.com, eventkou lekárne. Ďalšia otázka. Myslíte si, že COVID situácia zmenila pohľad ľudí na nákup OTC produktov online len dočasne, alebo to bude už stály trend? Neviem, čo sú to OTC produkty. Čiže keď mi to poviete ešte v druhej otázke, možno, že sa budem k tomu vedieť vyjadriť. Idem k ďalšej otázke tým pádom. Verím, že sa dneska dozviem, čo sú to OTC produkty. Čo bolo kritérium pre rozhodnutie, že tvorený obsah je SEO OK alebo nie? Také tie veci, či je správny titulok, či niekto si dal námahu nad tým, ako ten obsah nazvať, povedzme, že ako to ľudia hľadajú a tak ďalej. Až tak do hĺbky sme samozrejme nešli, že sme robili audit tých webov, reálne nejaké technické veci, ale hlavne, či si niekto dal námahu, aby pozrel, nazval článok, ako ľudia hľadajú tú tému. Takže toto bolo kritérium. My toto sme už riešili, toto odfajknem, keď položte mi tú otázku ešte raz. Vidím, že prezentáciu nahrávate. Bude voľne dostupná pre účastníkov, samozrejme, aj môžete ju šíriť bezplatne všetkým lekárňam na celej zemeguli. Budeme sa tešiť. Zaujímavé samozrejme, najmä pre tie slovenské. Čiže budeme to posielať a budeme to dávať na YouTube, ale vážime si aj tak, že ste tu boli naživo. Už funguje report. No vidíte, to je bleskové opravenie. Neviem, či to bolo aktivitou niekoho z našej firmy, alebo sa to opravilo samo, ale som rád. Voľnopredané lieky. No, či si myslím, že ľudia budú nakupovať voľnopredané lieky online, aj keď COVID zmizne? Jednoznačne áno. Dva dôvody. Napríklad moja kolegyňa, ktorá pracovala primárne na tomto audite, tak ona počas toho, jak jej chodili tie newslettery a pozerala si tie weby lekárni, nakúpila minimálne v dvoch lekárniach už. Čiže ľudia, čo tým chcem povedať, ľudia sa naučili nakupovať online a nejaká časť z nich teraz si užíva nakupy offline, ale vedzte, že nakupovať online nezabudli, lebo to je pohodlné, čiže nebude to asi v takom objeme, ako keď bolo všetko zatvorené, ale určite to bude raz. Čiže tí z vás, ktorí e-shop nemáte, tak robíte chybu. A druhý dôvod, čo som minule počul a veľmi ma zaujali, je, že veľa rastol počet online nákupov pri tzv. Silver Generation, čiže pri, ja to tak poviem, že pri našich rodičoch, čiže ľudia, povedzme, že 60, 55 plus, sa naučili nakupovať niektoré veci online a takisto, možno, že ešte viac ako cieľovka v mojom veku, ja mám 36 rokov, tak oni si to budú užívať ešte viac, pretože to pre viacerých z nich je nové. Čiže minule som sa stretol s mojim kamarátom vo Svetom Juri a povedal mi, že mali by spraviť lockdown na e-shopy, pretože jeho žena, odkedy začala korona, strašne nakupovala online a korona skončila a ona vôbec neprestala nakupovať online. Čiže podľa neho by mali zaviesť lockdown na e-shopy, to tvrdí jeho kreditná karta on, alebo ich kreditná karta on. Takže nemyslím si, že to klesne a tí, čo máte e-shopy, sa tešíte, tí, čo nemáte, tak si ich vytvorte. Ďakujem za OTC produkty, už si budem pamätať, ešte by som sa vedieť, čoho to je skrátka, lebo vyzerá to zaujímavo. Ak sú ešte nejaké otázky, máte 5 sekúnd, aby ste ich položili. A zdá sa, že niekto ich kladie aj tu cez chat. OK, to bolo to. Over the counter. OK. Aj tak nerozumiem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a posielame audit nahratý e-mailom. Ak z vás niektorí chcete túto prezentáciu pre vašu sieť lekárni alebo vašu firmu upraviť na mieru, vysvetliť do detailov pre vašich šéfov, povedzte, zorganizujeme a budeme sa tešiť. Vypínam zdieľanie prezentácie, už žiadnu otázku nezodpoviem, tešilo ma a majte sa pekne.